Ja som Andrea. Ja som Barbara. Som sa ťa prišiel opýtať, či niečo nepotrebuješ. Ale nechcem nič! Daj mi pokoj, Kubo. Čauky, neoky, hauky. Čo mi ušlo? Tebe, má zlatá, ušlo všetko. V prvom rade tvoj muž s tvojim deckom. Čím to je, Lenka, že vy ste jediný človek v paneláku, pri ktorom sa cítim takto, takto príjemne? Keď je niekto milý, tak to ide automaticky. Vypadni z mojej ordinácie. Prestaň sa mykať, lebo ťa to bude boliť a to ja nechcem. Do riti, Fabri! Panelák. Dnes o 20:20 na Jojke.